Zdravím vás všetky šikovné žienky a ideme natáčať ešte raz túto kvetinku. Kameru som si dala z druhej strany. Urobíme si pohodičku, kavička nachystaná, kvetinky nachystané, ktoré budeme teraz robiť a môžeme ísť do toho. Teraz som si zvolila takúto tmavšiu priazu, ktoré na túto svoju blúzočku z týchto farebných priazí som si dala po jednom klbku, ale bielu priazu som si nechala 3 klbka, lebo tam sa bude najviacej vyskytovať. Myslím, že táto bude vystačiť, lebo tej farebnej tam strašne moc nie je. Takže základom si urobíme, keď vidíte tu v tej schéme, 9 reťazkových ok. A do tých 9 reťazkových ok budeme robiť 14 krátkych stĺpikov a spojíme sa pevným okom. Takže ideme na začiatok. Urobíme si reťazkové oko, ktoré tu nebudeme sťahovať. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na konci sa spojíme pevným okom. Tu nám visí šnúrka, ktorú si pridržíme a budeme hneď zapracovávať, aby sme potom nemali strašne veľa zašívania, aby sme to všetko mali hneď pekne schované. Takže 1 reťazková oka a ideme urobiť 14 krátkych stĺpikov. 3, 4 a stále tú niť budeme tam pridržiavať a dávať, zahačkovať. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Urobili sme 14 a tu na konci, ako vidíte, sa spojíme, pichneme dovnú a spojíme sa pevným okom. A pôjdeme na ďalšiu radu, ktorú ja tu mám vyznačené zeleným. To znamená, že urobíme na začiatku 1 reťazkové oko, 3 reťazkové oka, obskočíme 1 a urobíme krátky stĺpik. A znovu 3 reťazkové oka, krátky stĺpik a takto pôjdeme dookola. Vždycky o druhé očko ideme na to. Takže ja si urobím reťazkové oko, ktorým nahradzujem krátky stĺpik. A urobím teraz 1, 2, 3 reťazkové oka. Prvé preskakujem a idem do druhého. A urobím 1 krátky stĺpik. 1, 2, 3. A tých oblúčikov budeme mať 7. A zase jedno obskočím a urobím do druhého. A máme 1, 2, 3. Zase jedno pominiem a urobíme. Máme zatiaľ 3 oblúčiky. 1, 2, 3. Jedno pominiem, pichneme, máme 4. oblúčik, 1, 2, 3, zasa 1, 2, 3, jedno preskočím, pichneme a teraz si to prerátam, mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 a teraz urobíme ten 7, 1, 2, 3 a 7 pichnem do prvého reťazkového oka. Tu a spojím pevným okom. Tak a urobili sme si základ a teraz už budeme robiť naše lupienky. Túto lupienku mám vyznačenú touto farbou, ale ja som ju tu vyznačila aj zvlášť. Tu máme oblúčik z 3 stĺpikov. A teraz vám ukážem, ako pôjdeme robiť do tohto oblúčika
lupienku. Urobíme jeden krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik, 4 stĺpiky dlhé s 2 nahodeniami, zase 2 reťazkové oko a 1 krátky stĺpik. Takže si to ideme ukázať. Takže ja urobím na začiatku reťazkové oko a idem pod oblúčik. Idem pod ten oblúčik, áno. Takže urobím 1 krátky stĺpik, to je tento a 2 reťazkové oka. Raz, 2. A teraz idem, raz nahodím, 1 dlhý stĺpik, raz nahodený. A za tým pôjdu 4 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodené. Raz, 2, 3, 4. Trošku si to vždy tak potlačíme. Teraz urobím dlhý stĺpik raz nahodený. Raz nahodený. 2 reťazkové oka a ešte po ten istý oblúčik 1 krátky stĺpik. Takže máme urobenú prvú lupienku a takto budeme opakovať až do konca radu. A teraz ideme tak, že pichneme pod ďalší lupienok, urobíme krátky stĺpik. Raz, 2 reťazkové oka, nahodíme raz 1 dlhý stĺpik, trošku si to vždy tak uťahneme, aby sa nám to tam všetko vošlo. Teraz stĺpik, budú 4 stĺpiky, 2-krát nahodené. Takže 1, 2, 3, 4. Urobíme raz, 2 reťazkové, 4. nie moment, to som tu ja poplietla. Urobíme 1 dlhý stĺpik, 2 reťazkové oka a ešte po ten istý oblúčik krátky stĺpik. Tak a máme 2 lupienky. A ideme ďalej. Zase po ďalší oblúčik urobíme krátky stĺpik, raz, 2 reťazkové oka. Raz nahodíme, urobíme dlhý stĺpik. Dlhý, trošku si to tak potiahneme. A teraz budeme robiť 4 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodené. Že máme 1, 2, 3, 4, teraz 1 dlhý, 1-krát nahodený, 2 reťazkové oka a 1 krátky stĺpik. Tak, a máme 3. lupienok a ideme ďalej. A zasa pekne pod ďalší lupienok. 1 krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik raz nahodený. Trošku si to zasa tak uťahneme a teraz budú 4 dlhé stĺpiky, 2-krát nahodené. 1, 2, 3, 4. Trošku si to zase poťahnem. Urobím 1 dlhý stĺpik raz nahodený. 2 reťazkové oka, 1 krátky stĺpik.
A zasa máme 4 lupienky, ešte nám ostávajú 3 lupienky. Takže jeden krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, jeden dlhý stĺpik, 4 stĺpiky dvakrát nahodené, jeden dlhý stĺpik, 2 reťazkové oka, jeden krátky stĺpik. Tak, a máme 5 lupienkov a ideme na ďalšie. Jeden krátky stĺpik, raz, 2 reťazkové oka, jeden dlhý, a 4 krátke dvakrát nahodené. 4 dlhé stĺpiky dvakrát nahodené. Jeden dlhý stĺpik, raz, 2, jeden krátky stĺpik. A zasa ideme, máme 6 lupienkov a ideme ten posledný 7, jeden krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, jeden dlhý stĺpik a 4 stĺpiky dvakrát nahodené. Vidíte, ja som si to už automaticky tam trošku zatlačila. Raz. Dva. Dva. 3. 4, jeden dlhý stĺpik, 2 reťazkové oka, jeden krátky stĺpik a teraz tu, keď sme si robili krátky stĺpik, tak krátky a dlhý stĺpik, tak medzi to pichneme a urobíme pevné oko. Tak a máme prvý základ našich lupienkov. Keby sme chceli robiť pravidelné lupienky, tak odtiaľ začneme pekne reťazkové oka a vždycky si tu pichneme medzi to. To sa nám budú ukladať pravidelné lupienky. Ale ja som sa rozhodla, že tu lupienky sa budú striedať, takže sa bude píchať medzi tieto a urobím 2 reťazkové oka, otočím dozadu. 2 reťazkové oka som robila len preto, aby ja som sa tu mohla dostať do toho stredu. Takže pichneme tu do stredu. Pod ten prvý obrúčik, čo bol, uhačko, len tu pichneme a urobíme krátky stĺpik. Nebudeme píchať tu za tú hlavu, ale vždycky za tú lupienku. Tu, keď sme robili reťazkové tie začiatočné obrúčiky, sme robili 3 reťazkové očka, teraz budeme robiť 4. Tuto pekne vidíte krátky stĺpik, raz, 2, 3, 4 reťazkové oka a krátky stĺpik. Takže ideme raz, 2, 3, 4 a zasa medzi ďalší lupienok pichneme. Keby sme mali pravidelne, že tie lupienky nám idú jedno za druhým, tak tie lupienky nám ležia. Ale s tým, že my pichneme do toho lupienku, tak on sa nám tak trošku pekne postaví. Preto som si to tak zvolila. Raz, 2, 3, 4. Jeden krátky stĺpik. A zasa ideme. Raz, 2, 3, 4 a krásne ďalší lupienok si nájdeme a urobíme krátky stĺpik. A zasa raz, 2,
3, 4 a do stredu pichneme a urobíme zase krátky stĺpik, raz, 2, 3, 4, ďalšiu lupienku si natočíme, pichneme do stredu a máme zase raz, 2, 3, 4, pichneme zasa do stredu toho lupienka a raz, 2, 3, 4. A teraz sme sa dostali tu do toho miesta, kde sme robili tie dve reťazkové oka, aby sme sa dostali do stredu. Takže tie budeme teraz trošku ignorovať a pichneme tu do toho krátkeho stĺpiku, čo sme robili. A urobím pevné oko. Tak a sme nachystaní na ďalšiu špirálu, na ďalšiu lupienku. Takže my keď sme si urobili 4 reťazkové oka, tak my budeme pokračovať s tým, že urobíme krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, dlhý stĺpik raz nahodený a dlhé stĺpiky dvakrát nahodené už nebudú 4, ale bude ich 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a potom sa bude to opakovať. Dlhý stĺpik naraz nahodený, 2 reťazkové oka a krátky stĺpik. A tak budeme robiť pod lupienkami. Takže ja si urobím teraz reťazku a ideme. Krátky stĺpik, raz, 2 reťazkové oka. Dlhý stĺpik a teraz bude 6 dlhých stĺpikov dvakrát nahodené. Vždy si to tak pekne trošku hneď posunte a ideme raz, 2, 3, 4, 5, 6. Trošku si odmotám nitky, 6 a zasa ideme pekne dlhý stĺpik, 2 reťazkové oka a krátky stĺpik. Tak a máme prvú lupienku a tak sa toto ukazuje medzi tým a ideme do ďalšieho lupienka. A zasa krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik. A hneď je to automaticky, že si to idem utiahnuť, raz a 6 dlhých stĺpikov dvakrát nahodených. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 1 dlhý stĺpik, 2 reťazkové oka a 1 krátky stĺpik. A tak budeme pokračovať pod tými oblúčikami až do konca, kde sa nám zasa urobí 7 lupienkov. Takže urobila som 6 lupienkov, ideme si spoločne urobiť 7 lupienok. Takže 1 krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik raz nahodený. Zatlačím prstom a 6 dlhých stĺpikov dvakrát nahodených. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 1 dlhý stĺpik,
2 reťazkové oka a 1 krátky stĺpik. Tak si to roztvoríme a zase tu vidíme, kde sme robili krátky stĺpik, urobíme pevné oko. Tak a máme druhú radu lupienok. Teraz ja sa zasa potrebujem dostať do stredu toho lupienka. Tu keď som na prechod robila 2 reťazkové oka, tak tu sa mi lupienka zväčšila a budem robiť 3 reťazkové oka a zasa pekne do stredu pichnem a urobím krátky stĺpik. Ako sme v prvej lupienke, ako tu vidíte, sme robili 3 reťazkové oka, tu boli 4. a ideme do 3. oblúčika a budeme robiť 5 reťazkových ok. A vždy do stredu lupienka pichneme 1, 2, 3, 4, 5. A do nasledujúceho lupienka do stredu pichneme tu, pekne, aby ste videli, tu do toho stredu pichnem, vyťahnem tú niť a urobím krátky stĺpik. A zasa. 1, 2, 3, 4, 5. Píchnem do stredu lupienka a urobím krátky stĺpik. 1, 2, 3, 4, 5. Píchnem do stredu lupienka a urobím krátky stĺpik a tak ideme až pekne do konca. 1, 2, 3, 4, 5. Zasa si pekne tu pichnem do stredu toho lupienka. Vidíte, pekne sa to ukladá. Nesmiete zabudnúť, že tu sa to nesmie zavrch toho lupienka píchať. Len pekne tu vždy do toho stredu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A teraz zase máme 1, 2, 3, 4, 5. To je posledný oblúčik. Tu, keď vidíte, tu máme tie 3 reťazkové oka, čo sme robili prechod, tak tie preskočíme a tu do toho prvého oblúčika, do toho krátkeho stĺpika pichneme a spojíme sa pevným okom. Takže máme pripravené oblúčiky a ideme na to. V prvom oblúčiku sme robili 4 dlhé stĺpiky 2-krát nahodené, tu sme robili 6 dlhých stĺpikov 2-krát nahodených a v treťom oblúku budeme už robiť 8 stĺpikov 2-krát nahodených. Takže ideme si to ukázať. Jeden krátky, takže ideme pod oblúčik. Jeden krátky stĺpik, 1, 2 reťazkové oka, jeden dlhý stĺpik a teraz bude 8 dlhých stĺpikov 2-krát nahodených. 1. Tu vám ešte niečo ukážem. Nikdy nenaťahujte niť tak. Pokiaľ nerobíte nejaké bublinky alebo niečo, tak nikdy takto nenaťahujte, ale pekne 2-krát nahodíme, pichnem, vyťahnem a očka by mali byť všade všetké rovnaké, to znamená, že háčik nám takto kolmo smeruje. Nerobíme toto, že by nám išiel takto kolmo, by nám mal smerovať a takto prerobíme očka. Lebo keby sme to naťahovali, tak každý stĺpik dlhý budeme mať inakšie a nebude to pekné a nebude taký pevný, ale budú sa z toho vyťahovať nitky a všetko možné. Môžete aj obrúškou potom zachytiť alebo nejakým prstenom alebo niečím od kabelky a sa vám to vyťahá. Takže sme urobili 2 dlhé stĺpiky 2-krát nahodené, ideme robiť tretí. Štvrtý, 5., 6., 7., 8., 7., 8., 1-krát nahodený,
2 reťazkové oka a krátky stĺpik. A máme prvý oblúčik urobený. Si pekne teraz tak ešte pozrieme a rozťaháme si. A zasa ideme pekne. Krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik raz nahodený a 8 dlhých stĺpikov dvakrát nahodených. Päť, 6, 7, 8. Takto. Teraz 1 dlhý stĺpik, raz nahodený, 2 reťazkové oka, 1 krátky stĺpik. Pozrieme sa na tú lupienku, tak si to tak pekne hneď rozložíme a takto budeme pokračovať do konca radu. Takže ideme teraz, mám urobený 6 lupienok, ideme spoločne na 7 lupienok a urobíme 1 krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik a 8 dlhých stĺpikov dvakrát nahodených. Tri, 4, 5, 6, 7, 8, druhý stĺpik raz nahodený, 2 reťazkové oka, 1 krátky stĺpik a znovu pevným okom sa tu do toho krátkeho stĺpika spojíme a stiahneme. Takže túto lupienku sa nám skladá z 3 lupienkov. Keď vidíte na tých kvetinkách, táto kvetinka sa nám skladá až z 5 radov a ukončená tu je takými, sa to hovorí, ako ozdobnou, teraz si neviem, s pikotkami. Táto sa nám skladá z 5 radov. Táto napríklad sa nám skladá len z 4 radov, tá sa nám skladá takisto zo 4 a táto sa nám napríklad skladá len z 2. A tým my si môžeme regulovať tú veľkosť ružiček podľa toho, aké ich chceme mať veľké, aby neboli všetké rovnaké. Takže ako ste videli, v prvej rade sme robili 3 reťazkové oka, kde sme si urobili oblúčiky a do toho sme potom píchali 1 krátky stĺpik, 2 reťazkové oka, 1 dlhý stĺpik raz nahodený a 4 dlhé stĺpiky dvakrát nahodené. Tu sme prechádzali do toho oblúčika 2 reťazkovými okami. Tu sa nám oblúčik zväčšoval, tak sme urobili prechod 3 reťazkovými okami. Tu keby sme chceli ešte prejsť, tak by sme urobili prechod 4 reťazkovými okami. Tento oblúčik robíme z 3 reťazkov, tento zo 4, tento z 5 a dole by bolo zo 6, zo 7. Už je všetko na vás. Lenže v tom oblúčiku, keď ste si všimli, nám vždycky súdy počet vychádza, takže tu robíme 4 dlhé stĺpiky dvakrát nahodené, tu robíme 6, tu robíme 8 dlhých stĺpikov, tu by sme už robili 10 dlhých stĺpikov, 12. Vždy sa nám to zvyšuje o 2 dlhé stĺpiky. A tak vlastne vy si môžete, aj záleží, akú si hrúbku priadze zvolíte a všetko, podľa toho vy si môžete koridovať svoju veľkosť.
Takže my ideme teraz, väčšinou u tej írskej čipky sa koniec ukončuje nejakým ozdobným lemom, väčšinou alebo račkovým krokom. My tu račkový krok nebudeme robiť, my sa budeme pekne posúvať dopredu, takže si urobíme reťazkové oko a na začiatku pichneme medzi dlhý stĺpik, kde sú tieto urobené dve reťazkové oka, pichneme a urobíme pevné oko. Robíme reťazkové oko a už pekne ideme tu do týchto stĺpikov píchať. Pevné oko, reťazkové oko, pevné oko, reťazkové oko, pevné oko, reťazkové, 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 pevné oko, reťazkové a tu už nám ostáva urobiť dva pevné očka, takže urobíme jedno pevné a druhé pevné. A ideme do ďalšieho oblúčika a pichneme medzi zasa tu, kde je tá reťazka z dvoch očiek, urobíme pevné oko a reťazkové oko a zasa pevné oko, reťazkové oko, pevné oko, reťazkové, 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 pevné oko, reťazkové a zasa sme prišli, kde nám už treba len dve pevné oka, takže urobíme jedno a druhé pevné oko. To len kvôli, aby tento sa nám tam nebili tie spolu. A zasa tu pod tú reťazku pichneme, urobíme pevné oko a reťazkové oko, pevné oko a tak budeme pokračovať až do konca radu. Tak, ja som to celé obháčkovala, tu som teraz na konci a aby sme to nezatvárajte nikde vpredu, lebo potom je vidieť škaredie spoj. Takže pracu otočím, pichnem tu zozadu, kde tu pichnem a to očko si prevlečem dozadu. Nič si odstrihnem a môžem pekne ukončiť prácu. Tuto niť si nechajte dlhšiu, aby ste ju navliekli na ihlu a potom pekne dozadu, tu aj pod ten oblúčik pekne môžete zapracovať, aby sa nám nič nevyvliekala. A tá prostredná niť, keď sme ju nezabudli a zahačkovali sme ju, tak ju pekne odstrihneme. Pokiaľ sme na to zabudli, tak isto ju navlečeme na ihlu a pekne ju zahačkujeme. Takže žienky, nič sa nestresujete, vybrala som pre vás takéto, skúšala som, aby boli tie kvetinky pre vás najjednoduchšie, takže pohoda, urobíte si kavičku, zoberete si háčik, puste si peknú muziku alebo niečo a skúšajte hačkovať a teším sa s vami na ďalšie video.